Dobrý deň, milí priatelia. Momentálne sa nachádzame na námestí vo Zvolenie. Je 1. mája 2024. Je to Sviatok práce. A ideme sa pozrieť teraz momentálne na veľkú akciu, kde sú autá ako retro a ukazujú sa krásavci, ktorí teraz momentálne dochádzajú na námestie. Je tu kopec ľudí a ideme to trošičku zhodnotiť. Je tu krásne počasie, príjemná atmosféra. Títo tu už odstavili svoje tátoše. Tu nás sú ďalšie. A ešte stále prichádzajú. Tuto dokonca aj motorkári. Dneska je aj zraz motorkárov v Detve. A údajne, že si robia guláš. Keď som sa syna pýtala, že aký guláš, tak mi povedal, že čo nás rážajú veveričky, ješkov a tak z toho spravia guláš veľký. Tak dúfam, že im bude chutiť. Jej, krásavci, aj tu sú krásne autička. Farebné, maličké, šikovné a dokonca aj trabant. No, pekné. V Lani sme mali iné stanovište na filmovanie, ale teraz to skúsime týmto spôsobom. Som tu aj s mojím Lackom. Ahoj. Dneska má po dlhom čase pauzu troška vo filmovaní, lebo vždycky to on rieši. Poďme ďalej. Tu je občerstvenie. Nebudem vám do toho hovoriť, aby som vám dopriala tú atmosféru, ktorá je tu. No. Mať také fáro, čo? Hej, chrobáčik. To by bolo pre našu Sofinku v Čechách. A toto pre nás, troška väčšie. Myslím si, že aj náš Heňo by si prišiel na svoje. Táto farba je zvláštna. Ideme ďalej. Nevie človek, na ktorú stranu sa má pozerať, pretože po stranách sú už odstavené auta, ešte stále prichádzajú a ľudia sa tešia, že majú čo obdivovať. Čo už skončili, ale nie, tu nás sa hrnie dačo veľké.
A tam vzadu vidíme ešte Tatrovku na aute naloženú. Ešte ak budeme niečo pekné vidieť, nejaké pekné autá, tak vám to ešte sprístupníme. Zatiaľ sa s vami lúčim a teším sa na dnešný deň, čo nového objavíme. Ahoj!